Už 30. ročník Medzinárodného filmového festivalu Artfilm Košice 2024 znovu zaujal odborníkov, ale aj laickú verejnosť. Diváci sa právom tešili na množstvo kvalitných filmov, hercov, režisérov, kameramanov a všetci dokopy ponúkli úžasnú atmosféru. Atmosféru? No, za tých 30 rokov myslím, že atmosféra je už taká celá vybudovaná, výborná. Je tu veľa všelijakých aj mimofestivalových programov. Ľudia si sem zvykli chodiť a myslím si, že aj tie ohlasy sú tak dobré z tej atmosféry, čo je tu, že ľudia sa sem stále radi vracajú. Lebo ľudia robia tú atmosféru. Takže to je fajn. Na úvodnom slávnostnom ceremoniáli organizátori odovzdali dve zlaté kamery. Miroslavovi Luterovi a Kristi Pujovi. Pribudli však aj zaujímavé novinky, pričom Košická župa pritom nemohla chýbať. My dlhodobo v rámci Košického samosprávneho kraja budujeme tzv. Film Friendly Region. Aj preto sme v minulosti založili krajskú filmovú kanceláriu, kde finančne pomáhame filmovej produkcii na území Košického kraja, ale zároveň pomáhame s rôznymi ďalšími službami. Práve Artfilm pomáha zviditeľňovať celý kraj na filmovej mape celého sveta. Filmári, ktorí sa rozhodnú práve v tomto regióne natočiť čo i len časť svojho filmu, môžu získať finančnú podporu. Tohto roku sme pridali ku všetkým aktivitám Košického samosprávneho kraja v rámci Film Friendly Region aj ďalšiu novinku, a to je virtuálny filmový chodník, ktorý môžete navštíviť, keď si stiahnete aplikáciu Smart Guide. Môžete navštíviť až 80 lokalít v rámci nášho kraja, ktoré sa myhli alebo boli základom pre 50 filmových diel, či už slovenských alebo medzinárodných. A tieto lokality pozývame objavovať všetkých našich návštevníkov. Majú sa naozaj na čo tešiť.